Filipe, jaké to pro vás bylo, když jste na poslední chvíli naskočil do zápasu v základní sestavě? Tak, bol to taký menší šok, ale bol som pripravený, na to máme tu rozvičku, celý tým a fakt možno prvé minuty neboli ideálne z mojej strany, ale nejak som sa rozbehal, cítil som sa každou minútou lepšie a ako hovorím, bol to celkom šok, ale už potom som sa prispôsobil. Prispôsobil ste sa v podstate dokonale, pretože sa dokázal srovnať? Dá sa tak povedať, tam prišla veľmi dobrá prihrávka od Toma Slončíka. Bol som chvíľku taký opatrný, lebo myslel som, že fakt Vuky je v obsade, tak som ani neslavil, ale o to sladšie to potom bolo, jak to rozhodca uznal ako regulárny gól, ale musím pochváliť aj Vukyho dobrý nábeh, aj Slonovú prihrávku a mne to už stačilo dokapnúť. Budete chválit i vlastně to, jak jste se dokázali zvednout v průběhu zápasu, protože jak sám říkáte, tak ten start nebyl úplně ideální. Určitě, ty první minuty z naší strany neboli dobré. Nevyplňali jsme priestory, fakt Pardubice byly silné na lopte, vytvorili tam několik šancí, dali gól na 1-0 a nevím, či asi to jsme potřebovali, aby jsme my začali hrát, aby jsme my začali tvořit a potom góly na 1-1. Jsme dostali takovou jistotu, by som povedal, a vyzeralo to z našej strany lepšie a my sme zakombinovali a my sme mali nejaké šance a v druhom polčase, chvála Bohu, to malé šance vlastne jedna aj druhá strana a ďakujeme, že nám to vyšlo a že Fanty to tam dal. Vstup do druhého polčasu ale také nebyl úplne ideální, opäť sa tam mnohem více prosazoval soupeř, je to nieco, na čem chcete zapracovať? Ťažko povedať, určite na tom budem musieť zapracovať, je to o hlavách, či zapneme hneď od začiatku, od prvej sekundy, alebo sa dostaneme na to ihrisko fakt hlavami až v 5. minúte. Ťažko povedať, ale to už je za nami, musíme sa pozerať len dopredu, dva zápasy a veriť. Situácia v tabulce sa teď pro vás vyvinula dobře, tak vlívá vám to takovou novou krev do žil? Určite áno, je to tam nabité a máme teraz domáci zápas, ktorý určite budeme chcieť zvládnuť a veríme, že ho zvládneme. A bude to boj do posledného kola, takže sám som na to zvedavý, ale ja verím týmu, verím Zlínu, že to dokážeme.